Čaute, ja som Rehode a ideme hrať Survival Games. Server IP bude v popise videa. OK, a dúfam, že sa vám videjko bude páčiť. Ak áno, nezabudnite dať like. A ak nie, tak nezabudnite nehodnote video. OK, tá séria, čo sme natáčali so Scrapim, tak sa ruší, lebo jednoducho server vymazali. Z akého dôvodu, to nikto nevie. On si asi tú česku nevšimol. Laja, či lama. Stoj ty špina. Ďakujem za luku. OK. Jednoducho ruší sa. A budeme natáčať Survival Games. A ak chcete, tak napíšte do komentárov, že či budeme natáčať Survival Games, OMG Gamere. Krásny autobus išiel okolo nášho domčeka. OK, napíšte do komentárov, či mám natáčať Minecraft, lebo som si ho stiahol. A poviem vám, je to bomba. OK, a do komentárov napíšte, či to mám natáčať. A dúfam, že áno. Hoho, trafíme. No. OK. A môžeme niekoho hľadať. Ale už nám končí hangbar. Shit. Čiže potrebujeme nejakú čestku s jedlom, prosím. 4 stejky by nám stačili. 3 stejky, 2 by sme zjedli rovno. A jeden upečený steak by sme si nechali. OK. Potrebujem čestku s jedlom, chlapci a dievčatka. Krásny hamer. Hop. Tam sa nedá vyskočiť. Alebo chceli, že by sa tam nedalo vyskočiť. To nikto nežije. Ale tu je čestka. Yeah. Máme aspoň iron bodky. Ale hlavne, že tu je jedlo. To nám bude akorát stačiť. Keď takto si to dáme. A vyjdeme na toto auto. Tu je rebrík. Tu sa dá ísť do neho. Kuk. Je jasné, že tu nikto nebol. XDD. OK. Tak to si dáme. Tu si dám takto, že keď tu niekto pôjde, tu išiel niekto. To sa mi to zdalo. Či? Asi. OK. Takto. Keď mám ruku, no tak mám väčšiu šancu, že mám väčšiu šancu na vyhratie, lebo nebude vedieť ten hráč, že mám drevený meč, alebo nejaký meč proste. A mám väčšiu šancu vyhrať. OK, dám si helmu. OK. A proste budem mať väčšiu šancu vyhrať. Tak to si dám. Tak. Nie tak. Lebo tak to budem držať proste. A potom keď niekto pôjde bez dreveného meča, no tak ho zabijem. A keď budem mať drevený meč, aj tak ho zabijem. Lebo my sme proste bossy. Bossoviaku. Tu zase nikto nebol. Sa mi nezdá. Shit. Nie. Takto. OK, potrebujem ešte chestplate. Máme šancu to vyhrať. Dostanem sa najprv dnu. A to ako? Tak to nemám šancu zistiť. Asi tadiaľto. Alebo tadiaľto. Ale pôjdem tadiaľto, lebo tu je spawn.
Aspoň si myslím, áno, tu je spawn. Tam je niekto, počkaj chlapče. Maj sa. Vieš, že si skončil, alebo ja som skončil. Utekaj. Lebo mám tak málo života, že to trieska. Ok, nikto ma nenaháňa. Tam sa určite sekajú a idem zatiaľ tu hore rýchlo. Oh shit. Utekaj. Fú. Utečiem mu tu vende. Keď ma vôbec naháňa. Tak to vôbec neviem. Nenaháňa ma. OK. Sorry. Tu sa troška zagembilím. Tam je špínen. Tak poď sa mi doplní hungerbar. Či hungerbar. Utekaj! Au. Čekaj. Utekajme. Budeme utekať do vtedy, kým sa nám nedobijú životy. OK, tomu utečiem určite. Oh shit, on ma naháňa. Sa budeme naháňať do kolečka. Toto arena je gulatá. Keď máme pre ný život. Oh man. What the hell? Veď už sme ho mali dávno zabiť. Možno mal niečo diamantové. OK. A poďme do sedmičky. What the? OK. To bude asi všetko z tohto Survival Games serveru. Ako som hovoril, IP bude v popise videa. A je to na 1.6.2. A ak sa video páčilo, like, ak nie, dislike. A uvidíme sa v ďalšom diele Survival Games. A lúči sa s vami Rode, som z Creeper Masters a čau.